Vraj mu naráslo brúško. Aj taký fešák, akým šéf-kuchár Martin Korbelič je, môže pribrať. Čo sa to tam ten Martin hrabe? Čo? Mám také veľké gace na môj púpek. A čo si pribral? Ale áno, troška, no. Martina sme už videli v plavkách a veru postavičku má sexy. Prečo teda to brúško? Pápam, no, chodím a pápam. Mám väčší príjem ako výdaj. A nie je to náhodou tým, že v relácii moja mama varí lepšie ako tvoja stále ochutnáva? Áno, áno, to bude možno aj tým, no. Áno, to je aj doma, aj tam a všade to niekto na mňa číha. S chudnutím však Martin problém nemá. Zatne sa a ide to. To je o to vysadiť nejakú múku, nejesť neskoro večer, má také tie pravidelné prísuny jedla každé 2-3 hodiny, aby sa ten metabolizm naštartoval a si myslím, že toto funguje celkom dobre. No. Je pravdou, že šéf kuchári počas dňa veľmi nejedia. Proste výpary, aj to všetko ti pôsobí tak, že nemáš moc chuť jesť. Problém nastane až večer. Keď celý deň neješ, že si vlastne len z toho ochutnávania ako keby zasytený, tak prídeš domov a potom vylagruješ celú ladničku. No. A to je potom ten horší prípad, kde to už potom naberá. Erika Barkolová, televízia.